Pigmentové fľaky paradoxne nevznikajú skôr pri mori, ale práve na svahoch lyžiarskych stredísk a hlavne tie, ktoré sú nad 2500 metrov nad morom. Ako sa tomu vyhnúť? Podľa mňa je najdôležitejšie vrstviť na tú pleť. Stále platí to isté. Čím viac vrstiev, tým lepšie, pretože tým viac do hĺbky zahydratujeme tú pokožku a vyživíme aj obaly tzv. Melanocitu, ktorý obsahuje pigmentové farbivo. A tento obal melanocitu, ak je dobré vyživený a je pevný, tak nepraská. Kdežto keď máme tú pokožku dehydrovanú v hĺbke, tak dokáže rýchlo veľmi prasknúť a tým pádom nám vzniká pigmentový fľak. Vždy, keď idem na takéto svahy, tak si pridám vrstvu Super Sér. No a pokiaľ nechcete používať make-up, tak si dajte určite na váš bežný hydratačný krém zimný, samozrejme, jemnú vrstvu vazeliny. A pokiaľ vám nevadí make-up, tak odporúčam dať aj podklad, čiže fixačný gel, na to make-up a ešte hrubú vrstvu transparentného púdru. Tým si zabezpečíte, že make-up sa vám nebude obtierať do kukly alebo do nejakého nákrčníku, ale tá pleť bude dostatočne chránená. Ono totiž to ide o to, že vy keď ste v takomto podnebnom pásme a naozaj svieti slniečko, tak ako teraz, pozrite sa, takéto azúro a silné slnko, tak naozaj tá pokožka je nielen vystavovaná chladu, ale aj slnku a tým pádom máte väčšiu predispozíciu na vznik flakov. Verím, že aj tento tip vám pomohol a pre viac takýchto tipov dajte odber profilu.